Tohtoročnú Lígu majstrov v malom futbale v talianskom letovisku Rimini výrazne poznačila pandémia. V hlavnej kategórii sa z pôvodne 32 prihlásených mužstiev predstavilo len 18 tímov a v kategórii 40+ sa namiesto 12 celkov zúčastnilo Lígy 5. Bardiovskí muži odštartovali turnaj v piatok popoludní o 14. hodine proti rumunskému tímu Maugli Sando, s ktorým prehrali 3-0. Bardiovčanom nevyšiel ani druhý zápas a s domácim talianským tímom Superklub AS Taliansko taktiež prehrali. Po dvoch úvodných prehrách si pripísali aj prvé víťazstvo. To sa zrodilo v súboji so slovenským tímom FC Martin. Bardiovčania v nedeľu zabojujú o tretie miesto s bulharským Hasove Sofia. Ako sa im darilo, vás budeme informovať v spravodajstve Bardiovskej televízie.